Do bojov na post primátora mesta Trnava sa zapája kandidát Branislav Baroš. Svoju kandidatúru zameriava najmä na zlepšenie dopravy, parkovania a životného prostredia. Čo sa týka dopravy, tak tam by sme chceli v prvom rade spraviť súlad či už cyklistov, vodičov, chodcov, veci, ktoré si myslím, že sú zanedbávané, tak chceli by sme spraviť nejakú jednotnú koncepciu. Čo sa týka parkovania, tam vidíme priestor v možnostiach rozširovania parkovacích miest výstavbou jednopodlažných parkovacích domov. A čo sa týka životného prostredia, tam je to hlavne starostlivosť o stávajúcu zeleň a budovanie nových parkov, sadenie nových stromov. Dobrý deň. Volám sa Nakagawa. Som veľvyslanec Japonska. V stredu 27. októbra zavítal do Trnavy veľvyslanec Japonska na Slovensku Makoto Nagatawa. Na radnici ho prijal viceprimátor Tibor Pekarčík. Zamestnanci slovenského plynárenského priemyslu plánujú zrekonštruovať a zmodernizovať viacero plynovodov v Trnave. V rámci tohto projektu budeme rekonštruovať plynovody na uliciach Bulharska, Mikovínyho, Vajslova, Veselá, Zelenečská a pri Kalvárii. S cieľom čo najmenej zasahovať do komfortu obyvateľov, plynovody v predmetnej lokalite plánujeme rekonštruovať mimo vykurovacieho obdobia v marci až novembri 2023.